Ahojte, vítajte pri nových Bye Bye produktoch. Opäť tu mám spotrebovancov a tentokrát tu nemám jeden plný kufrík kozmetiky spotrebovanej, ale až dva. Takže video bude asi veľmi dlhé, takže urobím krátke intro a poďme rovno na to. Začnem ako stále so skincare a plátenými maskami a mám tu tieto novinky od Garnier. Prvá je Vitamin C Ampoule Sheet Mask. Tieto sú len v takýchto menších obaloch, aby vlastne bolo menej odpadu, ale máte tam plnohodnotnú veľkú masku. A táto vitamínová bola skvelá. Rovnako aj táto Hyaluronic Acid Ampoule Sheet Mask bola veľmi hydratačná. A túto niacinamidovú, túto som nespotrebovala ja, ale segra, keď tu bola. A táto je vhodná, pokiaľ máte aknoznú pleť, masnú pleť, pretože obsahuje niacinamid 2%. A nestiažovala sa, takže asi predpokladám, že bola dobrá. Takže za mňa tieto masky Garnier super odporúčam. Ďalej sa dostávame k značke The Body Shop. Tieto masky som mala v adventnom kalendári minuloročnom a začnem The Body Shop Vitamin E Quench Sheet Mask. Táto bola tiež dobrá. Jediný problém som mala s týmito maskami ten, že tá tkanina samotná bola veľmi hrubá a tie hrubšie masky sa ťažšie potom prispôsobujú tvaru pleti, niekde potom odstávajú, čiže toto bola jediná nevýhoda, ale samotná esencia vo vnútri bola dobrá. To isté môžem povedať aj o maske s vitamínom C, čiže Vitamin C Glow Sheet Mask, to bola tiež veľmi dobrá, hydratačná, takže tiež za mňa super. A tretia maska, The Body Shop Seaweed Balance Sheet Mask, všetky mám tak zafixované, pretože som ich spotrebovala už trošku dávnejšie, že boli dobré, takže ich môžem kľudne odporučiť. Dostávame sa taktiež môjim veľmi obľúbeným maskám, a tu sú masky od značky Neutrogena a mám tu masku Cellular Boost a táto obsahovala adenozín. Taktiež som spotrebovala dávnejšie, tieto sú hydrogelové, nie klasické plátené. A taktiež tieto Neutrogena masky boli veľmi dobré, veľmi príjemné, robili to, čo majú, takže tiež fajn. A druhá bola Deep Clean. Tieto akoby v úvodzovkách čistiace plátené masky veľmi nechápem, ale ako bola príjemne hydratačná, takže za mňa tiež fajn. Mám tu ešte jednu túto Garnier masku Hyaluron Shot Fresh Mix Tissue Mask. To je tá maska, kde máte tú tkaninu v osobitnej príhradke a potom samotnú esenciu v inej príhradke, vy si ich máte pred použitím zmiešať. Myslím si, že tesne pred použitím zmiešate, nemá žiaden výrazný efekt, nič extra to nerobí. Ale samotná akože maska, aj tá esencia bola fajn. Obsahuje to kyselinu hyaluronovú, takže príjemné hydratačné. Ďalej tu mám masky od Coryky a to je z ich radu Korean Heritage. Prvá je Artemisia, ktorá obsahuje fermented soy bean. Tie mám taktiež zafixované, že sú dobré, príjemné, hydratačné. Všetky tieto z radu Coryka sú veľmi dobré. A druhá bola Yeyu Honey, táto bola extrémne hydratačná, taktiež obsahuje AHA a BHA kyseliny, takže je to dobrá maska aj na exfoliáciu. Takže za mňa tieto Coryka masky fajn, len oni sú dosť drahé, takže odporúčam využiť nejakú akciu, keď uvidíte, vtedy si ich kúpiť. Ďalej z korejskej kozmetiky tu mám, toto je Holika Holika Pure Essence Sheet Mask, táto ešte, to som spotrebovala pred pár dňami, taktiež bola príjemná, hydratačná, veľmi dobrá. Holika Holika sú skvelé masky. A mám tu ešte túto masku od Peyot a neviem, kde mám ostatné, či som ešte nespotrebovala, pretože myslím, že som mala, nie, ešte jedna Morning, som ešte nespotrebovala a táto je Winter is Coming. To som si dala na schvál, pretože je taká tematická, pretože ide zima. Táto obsahuje extrakt z uhorky a z avokáda. Veľmi príjemná, hydratačná, taktiež veľmi dobrá maska. Prekvapilo ma to, pretože s Peyot maskami som doteraz nemala žiadne skúsenosti, takže za mňa super. Ďalšia skvelá maska je Surmedic. To je jedna z terských značiek Neogen. Taktiež veľmi dobrá hydratačná maska, obsahuje vitamín C a taktiež kyselinu hyaluronovú, veľmi hydratačná, dobrá, odporúčam. A potom tu mám tieto od Revolution, ktoré mali spolupráci s Friends, čiže mám tu Phoebe. Táto obsahuje pineapple extrakt a vitamín C. A potom tá druhá bola Rachel a tá je hydratačná, čiže obsahuje kyselinu hyaluronovú. A tieto sú s tou potlačou, čiže tu máte tento Central Perk a na druhej týchto lobstrikov.
Taktiež boli veľmi príjemné, neboli nič ako extra, určite nie na úrovni tých korejských, ale na to, že je to Revolution, ma to milo prekvapilo, takže za mňa choďte do nich, neviem sice koľko stoja, to som mala asi, myslím, že mi poslali v spolupráci, takže, ale kľudne do nich choďte, sú veľmi kvalitné. A posledná sheet mask, ktorú tu mám, dúfam, že je ozaj posledná, je taktiež od Holika Holika a je to Ceramid plus Honey. Ceramidy sú skvelé teraz na zimu, taktiež Honey veľmi hydratačné, naozaj perfektná maska, túto odporúčam. Všetko, hociaké medové masky, aj tá od Koriki, sú teraz na zimu veľmi dobré, pretože oni obsahujú veľa takých hydratačných zložiek a tú pleť vedia dať dokopy. Ďalej, čo sa týka masiek, mám tu takúto masku na ruky, ktorú si dáte, necháte pôsobiť pár minút a potom dáte dole, čiže príjemné hydratačné. Keď máte teraz v zime suché ruky, tak aspoň raz do týždňa je dobre si robiť takúto hĺbkovo vyživujúcu masku na ruky. Toto je od Balei Handtuch Maske. A mám tu spotrebované aj tieto náplasti od Cosarex. Prvá je Clear Fit Master Patch. Tu spoznáte pre tohto čierneho štvorčeka. Tá obsahovala 18 náplastí a tieto boli, myslím, že tie, čo sú tak akoby invisible, čiže oni boli tenčie a sú vhodné aj na denné nosenie, pokiaľ máte nejakého veľkého bubáka, tak to si mohli dať aj na deň. A potom je tu táto červená Acne Pimple Master Patch. Táto obsahovala 24 náplastí v troch rôznych veľkostiach a ako za mňa, obidve sú skvelé, vedia rýchlejšie urýchliť to hojenie tej výrážky. A celkovo toto je také SOS, pokiaľ máte sem tam nejaké výrážky. Mám tu od Balei túto 7 Tage Wellness Kúr a to sú ampulky. Ja som natrobila aj recenziu a s týmto som bola veľmi spokojná. Toto som spotrebala už dávnejšie, tak tam zafixovala, že som s tým bola veľmi spokojná, pretože tieto Balea ampulky sú veľmi lacné v porovnaní s inými, napríklad od Nivei alebo La Roche-Posay, to sa nedá porovnať, toto je akoby až zadarmo, dá sa povedať. A máte tú kúru, intenzívnu hydratačnú kúru na 7 dní a obsahuje to 3 rôzne druhy ampuliek a máte to aj pekne rozdelené, ktorý deň, ktorú ampulku máte použiť. Za mňa super, pokiaľ chcete takú intenzívnejšiu hydratačnú kúru, naozaj to dá tu pleť dokopy, ale treba naozaj dodržiavať, že to používate 7 dní za sebou. Nebude to mať význam, pokiaľ to budete používať, takže raz do týždňa, takže naozaj odporúčam to používať 7 dní v kuse. Ďalej tu mám masky v tegliku a mám tu od The Body Shop, to som mala tiež v adventnom kalendári minuloročnom a je to The Body Shop Himalaya Charcoal Purifying Glow Mask. Toto je úplne že dupe Glam Glow Masky Youth Matte, tá čierna. Úplne vôňa to isté. Takisto sa správa na pleti, je to tak štípka, lebo to má robiť a úplne to isté, čiže pokiaľ ste niekedy mali masku od Glam Glow Youth Matte, ale zdala sa vám veľmi drahá, tak toto je úplne že dupe a toto je oveľa lacnejšie. Je to perfektné, z toho si chcem kúpiť aj plné balenie, úplne že top maska, ale vhodná pre masnú pleť. Pokiaľ máte suchú pleť, tak nie, pretože toto je taká maska, ktorá zaschne a keby vytiahne všetku masnotu, všetku špinu. Čiže toto je vhodné, pokiaľ máte masnú pleť, rozšírené pory, akné a potrebujete vlastne vytiahnuť všetko. Všetko to zlé z tej pleti. Pokiaľ máte veľmi suchú pleť, to asi nie, pretože ono je také sťahujúce a to máme radi my, baby s masnou pleťou. Druhá maska v poradí je od Vichy Mask Mineral. To bola takáto akoby gelovitá maska a túto som dopoužívala, keď som používala to Foreo Bare, pretože tam potrebujete nejaký kontaktný gel, takže dala som stále túto masku, čiže pôsobila tu aj ako maska a zároveň som si robila tú masáž s tým Foreo Bare. Pokiaľ neviete, o čo je Foreo Bare, tak robila som na to špeciálne video, samostatné, môžem to dať dole do infoboxu aj tu niekde. Takže sa na to mrknite. A toto bolo príjemné, hydratačné, za mňa super, ale bolo to veľmi, ale veľmi preparfumované, na môj vkus až veľmi veľa a to som človek, ktorému parfumácia akože nevadí. Miša Super Aqua Cell Renew Snail Sleeping Mask. Ja zbožňujem slimačie záležitosti,
Toto bola maska na spanie, čiže keď ste si urobili celú skincare, toto ste použili až úplne na konci a išli ste spať ráno, tá pleť bola pekne zhydratovaná a tie slimačie, extrakty, vlastne ten sliz vie urobiť zázraky pri pravidelnom používaní samozrejme. Keď sa tu pozriem, myslím si, že už tu nemám žiadne masky a táto bude posledná, Dermacol HD 3D Hyaluron Therapy, to sú tie polmesiačiky pod oči, počkajte, som si to nechala. Máte ich takto jednotlivo balené a vlastne tu máte jeden polmesiačik, druhý a dávate si to buď ráno alebo večer, kedy potrebujete. Obsahuje to až 6 kusov, príjemné, hydratačné, pekne to zjednotí, to očné okolie vyhladí. Za mňa super. Odličovací balzám od Banila CO Clean It Zero Cleansing Balm Reviving, zelená verzia. Všetky tieto odličovacie balzamy Clean It Zero od Banily sú úžasné. Vyskúšala som už 5 rôznych druhov a odporúčam každý jeden. Oni sú, myslím, že podľa farby sú určené pre iný typ pleti. Tento by mal byť nejaký, neviem presne, lebo nemám tu plné balenie. A na tomto miniatúrnom to nepíše, takže neviem presne, na aký typ pleti je toto určené. Ja som vyskúšala všetky a všetky boli skvelé, takže ja si myslím, že oni sú aj robené tak, väčšinou tie korejské produkty, že oni sadnú skoro všetkým typom pleti. Ale pokiaľ chcete napríklad špecializovaný, myslím, že modrý je na citlivú pleť a tak ďalej, tak ďalej. Čistiaci gel od Cremor Lab Marine Algae Cleanser O2 Couture. On bol taký zelený s takými drobnými akoby peelingovými zrniečkami, zelenými aj bielými. Veľmi dobrý čistiaci gel, to bola moja asi prvá skúsenosť z Cremor Lab. Mala som potom ešte od nich masku a také, masky a takéto veci, ale veľmi dobré, som milo prekvapená. A myslím, že Cremor Lab sa dá kúpiť asi iba vo Funku, pokiaľ sa nemýlim. Čiže je také trošku akoby špecializované iba na jeden obchod, nie je to úplne najlacnejšia kozmetika. A aj z tej korejskej je trošičku drahšia, sa mi zdá. A od Cremor Lab toto napríklad odporúčam, ale čo ja za seba veľmi nemôžem odporúčiť, je tento očný krém. A je to Cremor Lab Hydra Intense Eye Cream O2 Couture. Tento je nádherný, vidíte, krásny dizajn, všetko, sklenená nádoba, ale mne totálne, že ten krém na oči nesadol. Ja som spotrebovala možno, no vidíte, že veľa nemám spotrebované, ale nejak mi to dráždi tie oči, nie je veľmi príjemný, neviem, toto asi posuniem niekomu, pretože on je ešte dobrý, nie, už je po spotrebe, takže nikomu to neposuniem, dobre, pardon, takže vyhadzujem, ale celkovo som s ním nebola spokojná. Posledný čistiaci produkt je mydlo od Tone 28, je to S11 a obsahuje ceramidy skvalen a tento je hodný pre citlivú a suchú pleť. Ja si tú suchú pleť nemám, ale používal som ho a naozaj ja vám môžem povedať, že je vhodný pre citlivú pleť, pretože ako som si z nej umývala tvár, tak on tú pleť vyčistil, ale vôbec akoby nezmýl takúto prirodzenú masnotu na pleti, čiže nemali ste po ňom pocit takého sťahovania, pretože toto je také klasické tuhé mydlo, čo máte takto balené. Takže ono, človek by sa aj mohol bať, že ale tak je to také klasické tuhé mydlo a po tých tuhých mydlách väčšinou človek má takýto pocit sťahovania, ale toto práve, že vôbec niečo. Pokiaľ máte suchú pleť, určite vyskúšajte, za mňa veľmi dobré mydlo. Ja som ho dopoužívala, aj keď mám masnú pleť, ale je to vhodné pre citlivú pleť, čo ja teraz mám, takže som to dopoužívala. A teraz môžeme prejsť na séra. Moje úplne, že top najobľúbenejšie sérum bolo od taktiež značky Tone 28 a to je T2 a je to Vitamin C a obsahuje to Ascorbyl Glucoside Solution. Perfektné, skvelé sérum. A neviem, kedy som to spotrebovala, no sa mi zdalo, že čo už nemám normálne nechápačky, pretože ja som ho používala non-stop. Ono sa objavilo aj v mojej topke. Na Instagrame som ukázala moje top vitamín C séra. Za mňa super, naozaj. A páči sa mi to, že je to iba 10 ml verzia, keď si teraz poviete, že prečo. Ale ten vitamín C je taká zložka, ktorá keď sa otvorí, treba ho rýchlo spotrebovať, pretože on sa môže rýchlejšie pokaziť ako iné aktívne látky. Takže je lepšie ho mať v menších baleniach, ktoré viete aj rýchlo spotrebovať. Mám tu už asi iba krémy. A krémy od Peyot. Jeden je denný. Začnem týmto. A je to Pate Grise Jour.
Dúfam, že som prečítala správne a aj mi ladí k svetru. Tento som, ako vidíte, nedopotrebovala a to najmä kvôli tomu, že on je vhodný, tento typ, konkrétne na masnú pleť. Bola som ráda, povedala som super, je príjemný, gelovitý, nezmasňuje tú pleť, ale neskutočne hrudkuje. Čiže vy keď sa dáte na pleť, on sa vstrebe, ale cez ne, keď sa tak napríklad prejete po tvári, robia sa vám také neskutočné, hrubé, hnusné hrudky. Potom, ja neviem, ako je to možné, neskutočne to hrudkovalo, to sa nedalo nosiť. Takže ja som to ani nespotrebovala, pretože v kuse som potom cez deň, hoci keď som sa dotkla tvári, tak som mala tie hrudky, potom mi to opadávalo všade, proste bolo to hnusné. Ako samotný krém o sebe je dobrý, keby nehrudkoval. A potom tu mám tento Peyote Pategris Nuit, alebo neviem, ako sa to číta. Tento je nočný a to isté pri ňom platilo, ale tento som spotrebovala, pretože v noci mi bolo jedno, či sa mi to hrudkovalo alebo nie. A tento sa mi zdá, že nehrudkoval až tak ako ten denný. Takže tento som dopotrebovala. Dobrý, príjemný, hydratačný, nemastil pleť, jedine to hrudkovanie bolo otrasné. A zase pri tejto drahšie značke, ako je Peyote, naozaj to hrudkovanie, akože sorry, toto by si mohli odpustiť. Ešte sa aj poznamenať to, že ja som tieto krémy skúšala s rôznymi sérami. Skúšala som dokonca aj bez séra, že som si iba umýla tvár a dala len čisto tento krém, žiadne tonikum, žiadne séru, aby som zistila, či náhodou to nie sú iba nejaké iné krémy alebo séra, ktoré s týmto nejak nehrajú spolu, nesúladia, ale aj keď som si iba na čistú pleť umytú dala toto, aj takto hrudkovalo. Takže stále to hrudkovalo a to pri takej drahej značke, ako je Peyote, ja nechcem vidieť. Takže za mňa tieto konkrétne nie. Ďalší pán na holenie je Lumen Moisture Remedy Day and Night Cream. A tu som si napísala poznámku, že mastí mi pleť. Toto keď som si dala, ono je to aj také zvláštne, ja som to nedopotrebovala. Vidíte, má to takú zvláštnu, akoby nažltlú farbu. A vonia to tak za bylinkami, naozaj veľmi príjemné, zvláštne. Ten krém sám o sebe je fajn, a hydratuje, je príjemný, ale mne neskutočne zmasňoval pleť. Ja som na obed bola taká masná, a to stále iba potom, keď som si dala tento krém, čo on bude asi vhodnejší pre suchú pleť. Pokiaľ máte masnú, neodporúčam. O, našla som ešte jeden čistiaci gel. Holika Rice Brightening, tento obsahoval nejaký rýžový extrakt a naozaj on bol taký zosvetľujúci, nie že nemyslím štýlom, že keď ste sa opálili, tak zrazu vám zmizne opálenie, ale akoby rozžiaril tú pleť a zjednotil ju. Naozaj veľmi dobrý čistiaci gel, mala som veľmi rada. Krém, posledný krém je od značky Alcina Skin Manager a toto je Bodyguard a toto je krém, ktorý má chrániť pleť pred vplyvmi vonkajšieho prostredia, pred smogom a podobne. Čiže tento sa používal väčšinou, keď som išla vonku, vedela som, že budem vonku dlho a pochodovať hore dole celý deň, tak jedine vtedy som ho používala. Príjemný krém, nemastí mi pleť, nejak nehrudkuje, nevytvára film na pleti, čiže za mňa super a celý tento rad Skin Manager bol veľmi dobrý a tento je skôr vhodnejší pre masnejšiu pleť alebo zmiešanú pleť. Očný krém, mám tu iba jeden očný krém a to je od značky Tomorrow Labs. Toto som si našla v adventnom kalendári Douglas minuloročnom a je to aj komplex, naozaj perfektný krém. Tomorrow Labs ma veľmi prekvapilo, mám aj iné produkty, ktoré teraz testujem ešte. Len tá cena. Tá cena je, že uf. Takže v takýchto miniatúrach, keď sa to ešte niekedy objaví niekde v nejakom adventnom kalendári, tak si ho kúpim, ale za plnú cenu, uf, toto je čumač na mňa. Takže veľmi dobrý krém, pokiaľ na to máte budget, tak choďte do ňoho určite. Mám tu SPF-ko a je to od Pixi Sun Mist s kamilkou a bambusom extraktom. Veľmi dobré SPF-ko. Toto má síce iba SPF 30, používala som ho tak na jar, zime, na jeseň. Čiže keď nebolo, že veľmi teplo a nebolo veľmi, no však ako myslím, že človek asi vie, kedy si môže dovoliť používať 30-ku, kedy už 50-ku. Príjemné a toto bolo výnimočné tým, že je to v spreji, čiže nie je to taký vytlačací krém, ale to ste si vedeli potom aj počas dňa reaplikovať, takže si to nastriekali na tvár, jemne vklepkali na make-up, čiže toto bolo preto super a potom sa ešte kúpim ďalšie, keď
to naskladňa, pretože myslím, že to mali teraz vypredané. Od Alciny tu mám Vimper Serum, toto bolo sérum na rast rias. Nepostrehla som nejak, že by mi to niečo robilo s riasami, takže za mňa veľmi nie a ja takýmto veciam ani veľmi neverím. A posledná vec je balzam na pery od značky Vitalos Balm, taký klasický, ktorý viete kúpiť v lekárni a toto je med. Medové balzamy sú najlepšie, odporúčam. Tento je taký veľmi hydratačný, naozaj skvelý balzam. A tento kufrík už mi je celý prázdny, v ňom bola skinka. A teraz otváram ďalší kufrík, kde mám telovú kozmetiku, vlasovú kozmetiku a všetko ostatné, dekoratívku, čiže vlastne všetko ostatné. Začnem tým, čo mám prvé po ruke a to sú vlasy a táto maska kokosová, Coconut Hair Mask od Bare Fruits, toto viete kúpiť v DM-ke. A ja som to ukazovala, je to vlastne maska, kde máte aj tú čiapku, ktorá v tomto prípade vyzerala ako kokos. Je to sranda, ale tie masky sú zároveň veľmi dobré, urobia krásne vlasy, vyživia ich, odporúčam. Sú síce drahé, ale tak raz za čas si robí takú ozdravnú kúru, nie od veci, takže toto odporúčam. Ďalší vlasový produkt je od L'Oreal Salicylic Acid Volumentary, skvelý šampón na vlasy. A balzam som už spotrebovala, či vlastne kondicionér som spotrebovala, už asi bol v minulých bye-bye produktoch. Odporúčam a perfektný na masné vlasy. A jediný ďalší produkt na vlasy, ktorý tu mám, je od značky Dr. Santé Keratin Hair Serum. To bolo skvelé serum, ktoré ste si aplikovali už po umytí vlasov, čiže do suchých vlasov alebo aj do takých jemne ešte vlhkých. A toto vlastne obsahoval keratín, čiže mal ich tak pekne akoby uhladiť, vyrovnať, dodať im taký krajší vzhľad. Skvelé serum, odporúčam ho. Toto bolo moje veľmi obľúbené serum na vlasy. Mám tu od Alciny Lip Scrub. Tento lip scrub bol asi najslabší lip scrub, ktorý som mala v živote, pretože on bol sice príjemný, tá tekutina vo vnútri bola veľmi hydratačná, ale tie peelingové zrnička, ktoré tam boli veľmi, veľmi nariedko, čiže ono to veľmi nerobilo žiaden peeling. Ale bolo to zase veľmi hydratačné. Čo vám chcem odporúčiť? Ja, že to vyzerá hnusne, pardon, ale je to od Clarins Lip Comfort Oil vo vôni honey. Tieto lip oily, toto je už druhý, ktorý som spotrebovala. Toto je najlepšia vec na príklad. Pokiaľ máte ten budget, pretože je to drahšie, stojí to okolo 17-18 eur, ale toto je úžasné, hydratačné, skvelé na zimu, dá si to takto a wow, to je pery sú úžasné. A teraz som celá polepená od toho, nevadí. Prejdem asi teraz na telovú kozmetiku, pretože mám tu toho viac a mám tu od Gabrielle Salvete sprchové gely. Pokiaľ neviete, Gabrielle Salvete má v sortimente nielen dekoratívnu kozmetiku, ale aj telovú kozmetiku a aj sprchové gely. Raspberry a Romantic Rose, obe boli skvelé, voňavé. Ja veľmi neviem, čo o tých sprcháčov ešte také viac povedať, ale boli dobré. Tento mango od The Body Shop bol skvelý, douche gel, to som mala tiež v minuloročnom adventnom kalendári, ale sprchový gel, do ktorého som sa neskutočne zalúbila a ja si potom po Vianociach kúpim aj plné balenie, je tento The Body Shop Pink Grapefruit. Ja zbožňujem grep. Ja som uchylák na grepy a toto voňalo naozaj ako grep. Všetky tieto produkty od The Body Shop, ktoré sú nejakým ovocím, ja vám prisahám, že vonia ako keby ste sa naozaj kúpali s tým ovocím. Nie je to ako nejaká umelina, pretože niekedy cítite, že je to ako umelá aroma, ale pritom naozaj ako keby ste, ako keby som sa namáčala v grepoch. A to isté pri tom mangu. Jednoducho úžasné vône, takže pokiaľ máte radi takéto ovocné sprchové gely, tak The Body Shop majú asi najlepšie vône zo všetkých, to wow. Pokiaľ ale nechcete ovocné vône, ale takéto skôr sofistikovanejšie, tak Rituals majú také sofistikovanejšie vône, také luxusné. A tu mám konkrétne mydlo na ruky a je to Sweet Jasmine Private Collection. Úžasné, toto vonia tak úžasne. Ja neviem opisovať vône, ale ako keď ste niekedy mali niečo od Rituals, tak viete, že nekecám, že tie vône majú úžasné. Choďte do toho. Oni majú buď adventné kalendre, kde naozaj viete vyskúšať toho strašne veľa, alebo aj takéto menšie balíčky. Majú vyskladané S, M, L aj podľa cenových kategórií, takže vyskúšajte niekedy The Rituals a garantujem vám, že keď to raz vyskúšate, tak to budete kupovať non-stop. Od Rituals mám tu ešte aj sprchový gel, The Ritual of Karma Shower Gel, a to Holy Lotus a Organic White Tea.
Toto je, myslím si, že ten rituál of karma je asi najjemnejší zo všetkých rituál, ktoré majú. Čiže pokiaľ chcete luxusnú vôňu, ale nie veľmi výraznú, takú, že jemnejšiu, tlmenejšiu, tak išla by som do rituál of karma. V minuloročnom adventnom kalendári od Balei som si našla tento sprchový gel, cream, duš, it's magical time. Toto, všetky tie, ktoré boli v adventných kalendároch, myslím, že aj tohto roku majú adventný kalendár s podobnými vecami, voňajú ako taký vianočný perník, alebo proste takéto vianočné, typické vianočné vône. Takže pokiaľ toto máte radi na Vianoce, odporúčam si každý rok zaobstarať ich adventný kalendár a máte proste zásobu. Ja som to začala spotrebovať až teraz, neviem prečo. Strašne veľa sprchový gel, takže ja idem stále postupne. Až teraz som sa dostala k týmto z minulého roku a aj ďalšie teraz mám sprche, takže v ďalších babia produktoch som sa zamotala. Takže v ďalšom videu u Bye Bye produktoch budú ďalšie sprchové gely. Bože, normálne mi teraz preskočilo koliesko v hlave. Moja milovaná značka Nux. A toto je Prodi bla bla bla, neviem to prečítať. Precious Scented Shower Oil. Čiže toto je sprchový olej, ktorý vonia ako ten ich typický, ikonický olej. Viete, ktorý olejček myslím. A toto ešte obsahuje aj trblietky, čiže vaša pleca bude tak lesknúť. Toto je skvelé napríklad na leto, pretože v zime trblietky potom neuvidíte, keď máte sveter, rolák alebo neviem čo, ale v lete toto pecka. A zabudla som ešte tento sprchač od The Body Shop, British Rose, taktiež skvelé, voňavé, voňa to ako rúžička. Odporúčam, pokiaľ máte radi rúžové sprcháče. A to bol asi aj posledný sprchový gel, a teraz prejdeme na telové mlieka. A prvé je označky Peyote Ritual Corpse Light Hydratant 24 Hours. Veľmi príjemné, také mliečko, čiže bolo veľmi ľahké, rýchlo sa strebávalo a znechávalo pokožku takú zamatovú jemnú. Takže skvelé, pokiaľ nemáte radi také veľmi masné, lepkavé produkty na telo. A Ritual of Ayurveda Balancing Body Cream, skvelé. Už som tú rituál vychválila, takže to platí aj o tomto. Skvelé, hydratačné a voňavé a luxusné. Od manufaktúry mám tu Carlsbad Antistress krém na ruce a nohy s levanduľou. Skvelá vôňa, myslím si, že manufaktúru pozná veľa z vás. Viete, že to sú perfektné vône. A toto myslím, že je moje druhé balenie tejto levandulovej, tohto levandulového krému na ruky a nohy. Ja som to používala primárne na ruky, sem tam na nohy. Ale na nohy som teraz používala od Alverde 5 v 1 fúz krém s biolimetkou, príjemný, hydratačný. A ostali mi tu antiperspiranty. Prvý antiperspirant od Nivea, Nivea Antiperspirant Protect Care. Toto vonia presne ako ten ich modrý, ikonický Nivea krém. To som nevedela, že majú aj antiperspirant v tomto, skvelé. A podobne Rexona, nemala som 100 rokov Rexonu antiperspirant, ale ľutujem to, pretože je skvelý, naozaj skvelý, príjemne vonia a je to konkrétne Rexona Maximum Protection Sensitive Dry, takže za mňa obe tieto antiperspiranty super, odporúčam ich. A ešte som zabudla tento telový peeling od Balei. Toto bola asi limitka, čiže asi sa to už nedá kúpiť. Ak náhodou to ešte niekde uvidíte a zbožňujete vodný melón, tak choďte do toho. Toto bol konkrétne solný peeling. To som zistila až potom, pretože ja som si najprv myslela, že je cukrový, pretože melón a neviem prečo, myslela som si, že je cukrový. A keď som mala takú ránku na tele, tak si som zistila, že ježiš, to je solný peeling, lebo sol štípe v ranách, takže toto je jediná nevýhoda toho solného peelingu, že štípe, ak máte niekde ranu, ale ináč perfektný peeling a voňavý. A môžeme ísť asi na dekoratívnu kozmetiku a mám tu hubky. Toto bola Balea, toto bola taká limitka, ktorú posielal iba influencerom a nedala sa niekde kúpiť a ľutujem to, pretože ja som už spotrebovala a chcela by som si ju kúpiť, ale nedá sa niekde kúpiť. To bola perfektná, perfektná hubka, naozaj wow. Zbožňovala som ju. A druhá húbka je táto húbka od Real Techniques, ktorú som mala v taktiež adventnom kalendári Douglas minulého roku. Veľmi dobrá húbka, ale musím povedať, že som čakala niečo viac, pretože keď napríklad porovnám s touto húbkou od Balei, tak oni boli, dá sa povedať, že za mňa rovnako dobré, rovnako kvalitné. Ale napríklad húbky od nie Balea, toto je Essence, pardon. Ale húbky od Essence sú
oveľa, oveľa lacnejší ako húbky od Real Techniques, takže som čakala, že tá Real Techniques bude možno na úrovni Beauty Blenderu, ale nie je, takže nie je zlá, ale mala som od tej húbky Real Techniques tým, že je drahšia, vyššie očakávania. Tento rúž od Revolution, ktorý sa mi... Čo sa s ním stalo? To, aha, už chápem, prečo som ho dala preč, pretože on sa mi zlomil proste. A nie, že zlomil, on proste vypadol. Normálne sa keby vysunul a vypadol a on mi spadol celý na zemi od Rikiných chlpov, proste je, ja ho už nebudem čistiť a nejak dávať dokopy, ale je hrozne suchý a to som ináč tento rúž mala v minuloročnom adventnom kalendári Revolution, takže neviem, či tam oni náhodou nedali nejaké staré rúže, ktoré už boli storočné a nevedel, čo s nimi, tak ich napchali do kalendára, pretože tento rúž, keď ho chytím, on sa rozpadol kvôli tomu, že je normálne, že suchý. Ďalší spotrebovaniec je od Oriflame Liquid Matte Eyeshadow. Pardon, sa to zošuchalo. A odtieň, no je to Tender Brown. A toto je eyeshadow, ktorý je tekutý, čiže vy si ho nanesiete, rýchlo rozmažete poviečku a on zaschne. A pod neho netreba ani podkladovú bázu, on zaschne skvelé. Len tento už po spotrebe, lebo som ho trebala v roku 2019, mám nalepku, takže dnes ho vyhadzujem, pretože... Preto som sledovala úplne že na oko. A nakoniec tu máme Benefit 24 Hour Brow Setter. To je taký ten gelik. Toto je jeden z najlepších gelikov. Naozaj nerobí žiadne hrudky. Pekne zafixuje to obočie topka. Čiže musím si dokúpiť ďalšie. Pretože mám doma iné geliky. Ale tento je najlepší. A mám tu potom túto miniatúru od Karl Lagerfeld. Neviem, ako sa to volá. Ale už mám aj plné balenie, pretože som dostala od kamaráta na narodeniny, takže túto miniatúru vyhadzujem už, mám ju spotrebovanú. A ešte tu mám umelery, ja si tu mám v inej taštičke. Robila som si trošku poriadky a povedala som si, že tieto umelery si už musím vyhodiť, pretože už sú veľakrát používané, už nepoužiteľné. A mám tu tieto od Ardell, to bol taký set, kde boli 813, 815, 812, 810, 816, 17, 11 a 14. A plus k tomu bolo ešte aj lepidlo, to už je tu. Taktiež už som ho nepoužívala dlhšie, pretože, no chápete. Skvelý set. Škoda, že takýchto setov Ardell nemajú viac, pretože bol aj... veľmi výhodný cenovo a viete vyskúšať aj riasy, ktoré možno by ste za iných okolností nevyskúšala, zistila som aspoň, že napríklad mi sedia aj také typy rias, ktoré som si myslela, že mi nesedia, pretože keď už som ich mala v tom sete, tak som ich vyskúšala. Super, a Ardell sú ináč najlepšie riasy. Ďalej tu mám riasy, tieto kis, ktoré sú magnetické, mne to vôbec nesedí, nestojí mi to, ja to vyhazujem, to nebudem používať. To isté platí o týchto riasách od Ardell, ktoré sú magnetické, to nebudem použiť, mne to nesedí, nestojí mi to, stalo sa mi to proste niekde odlepí a proste do koša. A skvelé riasy, ktoré musím odporúčiť, sú od PLH Beauty. Ja tu mám, kde je druhá? Mám tu She's Cute a druhé She's a Virgin. Skvelé, len už som ich toľkokrát používala, že naozaj už aj na tom oku to vyzerá, že sú už tak zmasakrované tie riasy. Skvelé, musím si to kúpiť ďalšie, odporúčam. Myslím, že tieto dvoje sú aj také najjemnejšie, ktoré mám. Myslím, že ešte má iné a tie sú už oveľa viac výraznejšie, takže možno vyskúšam aj tie výraznejšie. A úplne nakoniec tu mám sviečky. Tak dopalila som tieto z minuloročného adventného kalendára Rituals, pretože ja nejak, ako skončí zima, Vianoce, hneď zapalím všetky sviečky, dám do pivnice s Vianocami a potom to vyberám až na ďalší rok. A teraz som povybrala tie veci, zapalila som si ich, skvelé. Toto je konkrétne Savage Garden, perfektne to vonia, a toto je Wild Fig, tiež perfektne to vonia. Neviem, či sa dajú všetky tieto kúpiť osobitne, lebo tieto boli v adventnom kalendári, ale ak sa dajú, tak odporúčam. A čo ma najviac mrzí, že sa už nevyrába, a je to táto sviečka, je to značka Mimira. Bola to slovenská značka a ja keď som ju dopálila, toto je konkrétne jazmín a pačuli, toto voňalo úžasne. Poviem vám tak, že toto je intenzívnejšie dokonca ako tieto od Rituals. Rozvoňalo to celú izbu
Ale nie tak, že by ma z toho bolila hlava, pretože niektoré sviečky sú také silné, že ma z toho bolí hlava a toto je úžasné. A už to neviem nikde kúpiť. Stránka už neexistuje, asi zanikli, neviem. A hrozne ma to mrzí, pretože som si to chcela opäť dokúpiť, pretože toto bola tak úžasná, intenzívna, skvelá vôňa. Žiaľ, mrzí ma to, takže toto sa už nedá kúpiť. A to je z bye bye produktov všetko, babi, mne už odchádza hlas, takže pardon, keď som posledných pár produktov prešla veľmi, veľmi v rýchlosti, pretože akože koniec, to je už druhé video, ktoré točím, možno je to aj kvôli tomu. A som rada, že ste so mnou boli a ja sa vás teším na budúce a idem popratať tento bordel, takže čaute.